Natyho dobrodružstva v škole. Príbehy plné motivácie a pozitívnych myšlienok, ktoré malým školákom pomáhajú lepšie porozumieť každodenným situáciám v škole. Naty a nájdenie pokoja. V triede to šuchotalo ceruskami. Deti ticho pracovali, no Naty mal svoj pracovný list hotový v priebehu pár minút. A správne, ako skoro vždy. Papier s vypracovanými úlohami položil pred seba a na jeho zadnú stranu si kreslil hviezdičky. No po chvíli sa začal nudiť a tak sa prihlásil. Pani učiteľka k nemu podišla, naklonila sa a zašepkala. Naty, výborne, ale ešte sme ani nezačali čítať zadanie a ty už máš úlohy hotové. Naty smutne pozrel na tabuľu a mykol plecami. Ja už som predsa vedel, čo máme robiť. To bola pravda. Naty bol vo vypracovaní úloh veľmi rýchly. V hlave si poskladal zadanie skôr, ako ho pani učiteľka stihla prečítať. A potom to začalo. Jeho ruky sa chceli natiahnuť, nohy pod lavicou si tancovali vlastný tanec a v hlave mu to poskakovalo ako popcorn v mikrovlnke. Nápady ako rakety lietali všade. Boli dobré, ale aj dosť hlučné. Naty, prosím, seď pokojne a potichu, nevyrušuj. Ale veď ja už to mám, odvetil. To je skvelé, ale ešte je tu veľa spolužiakov, ktorí práve premýšľajú. A kvôli tvojim nohám, ktoré tancujú, a ústam, ktoré si pospevujú, sa nedokážu sústrediť na svoje úlohy. Po vyučovaní si ho pani učiteľka zavolala k svojmu stolu. Naty, niekedy si s úlohami hotový veľmi rýchlo a robíš to výborne. Si naozaj šikovný, len keď potom začneš búchať ceruskami po lavici, rozprávať alebo si pospevovať, niektorí spolužiaci sa nevedia sústrediť. Ešte stále pracujú a potrebujú pokoj, aby úlohy zvládli tak šikovne ako ty. Pomôžeš im, keď si chvíľku posedíš v tichu. Naty sa zamyslel. Ja to chápem, ale moje telo sa strašne nudí. Pani učiteľka sa milo usmiela a povedala. Dobre, a čo keby sme spolu vymysleli, čo môžeš robiť, keď už máš úlohy hotové a nechceš ostatným kaziť sústredenie? Naty chvíľu rozmýšľal. Mohol by som si čítať príbehy v čítanke, ale potichu, iba v mysli. Alebo sa pozerať po triede a sledovať, kto čo robí. A mohol by si pritom položiť otázku. Pomáham teraz tomu, aby sa ostatní spolužiaci lepšie sústredili? Alebo ich niečím ruším? Doplnila pani učiteľka. Od tohto dňa, vždy keď Naty dokončil úlohu, položil si ruky na kolená a potichu v hlave si povedal. Tak, ja už mám hotovo. A odteraz spolužiakom pomáham mojim tichom, aby mali aj oni svoje úlohy vyplnené správne. Niekedy to šlo ľahko, inokedy to bolo ťažšie. Občas ceruska aj tak začala po lavici bubnovať, alebo mu neposlušné nohy vyskočili na miesta, kam by nemali. No veľakrát bol tichúčko ako myška. A všimol si, ako Edo škrtá riadok, ako Lenka píše pomaly, ale sústredene. A skôr či neskôr si uvedomil, že potichu vnímať svoje okolie a ľudí vôkol seba je tiež spôsob, ako byť šikovný a múdry. Nie hlučnosťou, ale svojou pozornosťou a tichom. Raz sa dokonca Edo otočil k Natymu a povedal. Ďakujem ti, dnes si bol veľmi tichý a pomohol si mi lepšie sa sústrediť. Naty sa len ticho usmiel a prikývol. Vedel, že aj keď sú jeho myšlienky ako malé autíčka, ktoré mu stále jazdia v hlave, svojou pozornosťou a pokojom im vždy ukáže správnu cestu. Milé deti, Naty je bystrý chlapec s plnou hlavou nápadov a svoje úlohy má často hotové medzi prvými. No, keď on skončí, ostatní veľakrát ešte pracujú. Vďaka láskavému rozhovoru s pani učiteľkou si však uvedomil, že pomocou ostatným nemusí byť len vedomosť či odpoveď, ale aj ticho, ktoré im daruje. Učí sa vnímať seba
svoje okolie aj ostatných spolužiakov v triede. Začína si klásť otázku. Pomáham teraz triede tým, že som potichu a ostávam pokojný?